V tomto reelsku si povieme, ako si nastaviť posed na bicykli, aby bol ergonomický, aby nás nič nebolelo a dokázali sme pedálovať dlho a intenzívne. V prvom rade musím povedať, že posed si dáte nastaviť odborníkovi, ktorý sa venuje bikefittingu, nastaveniu posedu, aby to bolo odborné a špecifické pre vás. Ale ak začínate bicyklovať a chcete si pomôcť viac menej sami, tak si ukážeme 3 základné tipy, na čo sa sústrediť pri nastavení bicykla. Prvý tip je pozícia pánvy, ktorú určuje výška sedadla. Nastavím si to veľmi jednoducho tak, že položím petu na pedál, ktorý je podo mnou a koleno v tejto pozícii by malo byť vystreté. Nemalo by byť prepnuté a taktiež by nemalo byť veľmi pokrčené. Pri pedálovaní je kritické, aby koleno smerovalo stále rovno. To znamená, že ak aj nemám tretru, koleno je nad pedálom a stále pracuje v jednom smere. Nechceme špičku vytáčať a pedálovať nejakým takýmto štýlom. Pri pedálovaní je kritické, aby bol trup pevný a pánva nešla zo strany na stranu. Nehompávam sa na tom bicykli, ale držím pevné jadro a nohy pedálujú podo mnou. Častou chybou pri pedálovaní je, že používame jednu končatinu viacej ako druhú. Dávame väčšiu autoritu do jedného pedála ako do druhého a podporuje nám to určitú asymetriu, teda nerovnosť pri pedálovaní medzi ľavou a pravou končatinou. Preto je veľmi dôležité sa sústrediť, že každá noha pracuje rovnako intenzívne pod rovnakou kadenciou a vyťahujem ten pedál rovnako vľavo aj vpravo. Druhý tip je pozícia hrudníka. Na bajku určite nechcem tráviť čas vyhrbený, kedy preťažujem spodný chrbát, hrudník a krk. Efektívnejšou pozíciou je snažiť sa napriamiť spodný chrbát a držať uvoľnený hrudník. Táto pevná pozícia trupu je veľmi dôležitá aj pri stúpaní, ale aj pri klesaní na bicykli. Tretí tip je pozícia ramien a lopatiek. Častokrát sa ocitáme, hlavne ak nevládzeme, v pozícii, že zdvíhame ramená a tlačíme do bicykla. Toto mi enormne dokáže preťažiť krk, možno hrudník alebo lopatky. Preto sa snažím čo najdlhšie udržať ramená od uší a pyšnú hruď, tak aby som si nepreťažil krčné svalstvo. Verím, že ti tieto rady pomohli a prajem ti, nech ťa jazda na bajku dostane k zdraviu.